mesto trápi, neviem, či ste si chceli pozrieť, som práve Andrejovi hovoril. Dobrý deň, Žiarčania. Teším sa, že ste nás prišli pozrieť v týchto predvolebných dňoch a ešte viac ma teší, že nás prišli pozrieť aj som povedal, že hlavný predstaviteľ, je to tak, hlavný predstaviteľ strany Sieť, pán predseda, pán Rado Prochádzka a pán prvý podpredseda Andrej Hrnčiar, primátor mesta Martin. Zároveň by som chcel predstaviť aj poslancov, ktorí kandidujú za mesto Žiar, a teda aj stranu Sieť, do mestského zastupiteľstva Žiar nad Hronom. A ešte predtým len veľmi krátko, ak vás niekoho obťažovalo, alebo niekedy to vyznelo možno ako cirkus Aleš, alebo košky perie, že sme si dovolili ampliónom vás upozorniť na túto akciu, tak to bolo len z toho dôvodu, že nám mesto nedovolilo odvysielať, že máme tú akciu s pánom Prochádzkom a s pánom Hrnčiarom. Poslanec za IBV, pán Sládeček. Poslanec za Centrum 2, pán doktor Keher. Poslanec za Stred mesta, Ivo Osvald. Mirka Matoušeková, kto športuje, určite ju pozná, za Etapu. A Anka Štraserová, voláme ho Kobra, pretože manžel je v Kobre, takže ide za podvržky. A za chvíľu určite ešte príde Andrea Zlechovcová, takisto za podvržky. A ja si dovolím kandidovať aj za poslanca s pánom doktorom Keherom v Centrume 2. Takže zatiaľ z mojej strany všetko a odozdám slovo pánovi Prochádzkovi. Dobrý deň, prajem ešte raz. Pre mňa je čest, že tu dnes môžem byť. Ja mám zo Žiaru nad Hronom dvoch veľmi blízkych priateľov. Jedným z nich som chodil aj na vysokú školu, druhý bol môj učiteľ na vysokej škole. A často som do Žiaru chodil ešte v čase, keď fungovala tá veľká fabrika v rámci Žiaru a nejakým spôsobom mi to mesto prirastlo k srdcu, aj keď je možno trošku na periférii toho záujmu zo strany štátu. A je to jedna z vecí, ktoré by sme chceli zmeniť. Prišli sme dnes aj s Andrejom Hrnčiarom preto, aby sme podporili úsilie Míra Grznára, jeho úsilie vypýtať si od vás a dostať od vás poverenie do služby Žiarčanom, služby ľuďom, ktorí ten Žiar tvoria a žijú v ňom. Mňa oslovila na Mirovi aj tá vec, ktorá súvisí s jeho vzťahom k športu. Ja sám som športovec, snažím sa k tomu viesť aj moje deti a viem, že často ten problém je v nedostatočnej infraštruktúre, ak dovolíte takéto cudzie slovo, v nedostatočnej infraštruktúre pre amatérsky šport, pre to, aby sa deti naozaj mali kde hrať vtedy, keď to potrebujú a keď to chcú. A viem, že Miro má veľmi úprimný záujem o to, aby sa tie zariadenia, tá infraštruktúra aj pre amatérsky šport dobudovala a aby z našich detí vyrastali takí úspešní športovci, akými sa dnes môžeme po celom Slovensku píšiť. Samozrejme, že to nie je jediná téma pre Žiar, je to len jedna z mnohých. A tým základným leitmotívom, to základné, čo nás spája v tom úsilí, je to, aby sa to mesto vrátilo ľuďom. Lebo dobré mesto má slúžiť ľuďom. A viem, že tu je často problém s tým, že ľudia nevedia ani, akými spôsobmi mesto kladie na ich bedra rôzne bremená, s ktorými sa potom ťažko vysporiadajú. My si želáme, aby Miro uspel aj preto, že má za svojím chrbtom veľmi odborne silnú zostavu s pestrým zázemím, právnici, ekonómovia, ekonómky a ľudia s skúsenosťou z rôznych oblastí života. Budeme tomu držať palce. A myslím si, že Žiarčania neobanujú, keď si vyberú túto zostavu. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám ešte pekný deň.